Naša dnešná téma je znovu vzdelávanie. Rozprávam sa s podpredsedom SAS Branislavom Grelingom a tým lídrom SAS pre vzdelávanie, pre školstvo. A poďme sa rozprávať o rebríčku najlepších škôl, ktorý zverejnilo INEKO. Vy podobné rebríčky vnímate trochu skepticky. Prečo? Musíme ich veľmi deliť, čo sa týka tých rebríčkov, že či myslíme rebríček a ukladanie hodnotenia škôl podľa nejakých kritérií a dáme to do Excelu a na základe toho budeme posudzovať školy, alebo či rozprávame o tom, že naozaj školy máme hodnotiť na základe nejakých kritérií. Ak sa vrátim k tomu rebríčku, tak samozrejme, keď máte nejaké kritéria, dáte to do Excelu, tak nejaká škola bude na samom vrchu a nejaká škola bude úplne na spodu. Jedni sa budú tešiť, druhí sa budú hnevať, možno rodičia na základe toho sa budú rozhodovať, ale otázne je, že či porovnávame naozaj dve školy, ktoré máme porovnávať. Lebo keď zoberieme školu z Malaciek a zoberieme školu z Kešmarku, tak nemáme tam rovnaké vstupné hodnoty, ktoré by sme mali porovnávať a môžeme porovnávať. Ja dám príklad, že napríklad v Kešmarku je jedna stredná škola, kde je 100% detí z vylúčeného spoločenstva, kde sú rómske deti. A tam naozaj hodnotiť možno maturitu alebo externú časť maturity, alebo možno na základnej škole hodnotiť monitor. Nemôžeme s monitorom v škole základnej alebo strednej v Malackách, pretože je to úplne niečo iné v rámci postojov jednotlivých detí a ich možností sa dotiahnuť k nejakým výsledkom. A na druhej strane ale to neznamená, že napríklad v Kešmarku neurobili kus práce s tými deťmi a ich niekde neposunuli. Len to porovnávame veľmi iným spôsobom. Na druhej strane, ja si myslím, že nejaké hodnotenie by malo byť. Malo by byť možno aj porovnávanie. Ale porovnávanie v tom význame, že porovnávate pridanú hodnotu danej školy alebo daného dieťaťa v určitom okamžiku, respektíve v určitom období, ktoré tam študuje. Takže keď máme vstupné dáta dieťaťa v prvom ročníku na strednej škole a porovnávame ho so štvrtým ročníkom na tej istej škole toho daného dieťaťa, tak to je podľa mňa tá pridaná hodnota, ktorú máme porovnávať. Ale porovnávať tento rozdiel týchto rokov toho daného dieťaťa. Nie, že budem porovnávať, budem stále rozprávať, že tú školu s Kešmarkom so školou v Malackách. A takáto pridaná hodnota sa hodnotí vo všetkých okolitých krajinách, poskytuje sa potom riaditeľom škôl alebo daným centrám, ktoré majú na starosti tieto školy. A idú tam určité investície, idú tam podporné mechanizmy zo strany štátu, aby dané deti potiahli ešte ďalej tam, kde pociťujeme, že by sme ich mali potiahnuť. INEKO samo uznáva, že tento rebríček nezohľadňuje rozdiely medzi žiakmi, ktoré sú spôsobené napríklad sociálnym statusom alebo presne tým, či je to veľké mesto, či je to malé mesto. Ale nehaňme ich, pretože máme aspoň niečo. Ministerstvo školstva nerobí vôbec nič. Rodič, keď sa rozhoduje, že dieťa chce dať do školy, tak sa rozhoduje na základe čoho? Že ide možno na deň otvorených dverí, pozrie si školu, aká je, no tomu možno nič nepovie. V súčasnom stave na Slovensku tie školy sú naozaj v dezolátnom stave. Hoci môžu mať veľmi dobrý personál, hoci môžu mať veľmi dobrých učiteľov, tak to na vás pôsobí zle. Na druhej strane si pozrie možno webovú stránku, no tá vám tiež veľmi nič nepovie, že na základe čoho sa rodič má rozhodnúť, že svoje dieťa chce dať do tejto školy. Potom to dopadne tak, čo ja zažívam bežne na všetkých diskusiách, keď cestujeme po Slovensku, že mladí ľudia povedia, že no rozhodol som tam, lebo tam išiel môj kamarát, alebo rodičia rozhodli, alebo viete, naša sociálna situácia je taká, aká je, že ja by som nemohol cestovať alebo platiť si internát alebo podnájom, tak som si vybral školu v meste. Ale toto nie je cieľ podľa mňa štátu a už vôbec nie ministerstva školstva. To by malo umožňovať naozaj dávať rodičom informácie, aby sa rozhodovali na základe reálnych faktov. A ak sa rozhodnú dať svoje dieťa niekde inde a nedovoluje to ich sociálna situácia, tak štát by mal tieto deti reálne podporovať. Čo by teda rodičov malo zaujímať a kde tie informácie zoberú, keď máme len takéto rebríčky alebo občas vyjde niekde nejaký článok, že niekto niekde sa mu darilo dobre, nedarilo. My máme čiastkové informácie rozhádzané po všetkých portáloch a v 17 organizácií ministerstva školstva. Stále navrhujeme, že by to malo byť zhutnené do poviem, jedného dokumentu alebo jedného portálu, kde rodič, keď príde, tak si bude vedieť v danom regióne pozrieť podľa jednotlivých profesí,
a bude si vedieť pozrieť školu, bude si vedieť pozrieť výsledky tej školy, bude si vedieť pozrieť kvalifikáciu učiteľov, uplatniteľnosť jednotlivých absolventov, koľko mladých ľudí sa napríklad zo strednej školy zamestnalo, aký majú príjem, koľko z gymnázie možno išlo na vysokú školu, na ktoré vysoké školy. A mala by tam byť podľa mňa aj ekonomická situácia školy. Ako to je veľmi dôležité, lebo podľa toho, koľko škola má financií a ako investuje, tak vieme odhadnúť, že či má dobrý manažment, či tá škola je dobrá, že či je dobre vybavená. A toto sú všetky tie kritéria. My tu veľmi, keď sa povie u nás, že hodnotenie škôl, tak každý si povieme, že no, tak to je hodnotenie nejakého monitoru alebo hodnotenie externej časti maturity a koniec. Všade inde vo svete, a my to dlhodobo presadzujeme, že by malo byť množstvo tých kritérií. Aj napríklad tie softové, napríklad také hodnotové alebo postojové. Aj toto sú veľmi zaujímavé veci, ktoré všade v okolitých štátoch robia. My sme to navrhovali ministerstvu školstva, pretože je to veľmi jednoduché, aby v rámci napríklad monitoru, ktorý sa robí, tak aby v rámci tých otázok bolo aj, ja neviem, že 5 otázok ohľadom extrémizmu, ohľadom fašizmu alebo čohokoľvek. Alebo možno máte, prístupu k tomu, ako vyučovať. A už máte nejaké dáta, na základe ktorých môžete robiť. A to je veľmi jednoducho, ako pridať pár otázok, ktoré vám zvýšia túto hodnotu. Nerozumiem, prečo sa doteraz na školách nerobia reálne hodnotenie školy alebo hodnotenia toho procesu, tej metodiky. My všetci iba tak dedukujeme, že knižky sú zlé. No ale veď sa spýtajme učiteľov, spýtajme sa žiakov, že či sú naozaj zlé. A toto bude stať minimálne peniaze, pretože to testovanie robíme. To je iba ďalších 10 otázok k tomu. My robíme elektronickú maturitu. To je znova iba pár otázok, ktoré tam pridáte, ktoré mladí ľudia môžu vyplniť alebo nemusia. A získate nejaké dáta, na základe ktorých sa má robiť taká tá naozajská školská politika. Teraz budem chvíľku rozprávať ja. Stretla som sa pred krátkým časom s ľuďmi z Úradu spolnomocnenca vlády pre občiansku spoločnosť. A oni sa venujú participatívnym rozpočtom na školách, čo znie hrozivo, ale znamená to, že prídu na školu a na tej škole umožnia alebo naučia takú jednu zvláštnu vec, že žiaci môžu spolu rozhodnúť, v čom sa tá škola zlepší, požiadať si peniaze od Európskej únie a môžu to reálne potom zlepšovať. A vyšla im zaujímavá vec. Na väčšine škôl, väčšinu projektov, ktoré si žiaci pýtali, bolo, že vybavenie záchodov. Ja som bola šokovaná, keď mi to povedali, lebo som si vravela, sme v 21. storočí. Žiaci nemajú dnes v škole základné sociálne zariadenie také, aby ho nemali potrebu zlepšovať. A keď sme sa nad tým pozastavili, tak mi povedali, je to tak, v Bratislave sú školy pekné. Keď sa pohnete 100 km od Bratislavy, už to tak nie je. Aj toto je predsa niečo, čo by malo vstupovať do toho hodnotenia škôl. Máme šancu toto niekam v dohľadnej dobe posunúť? Ja to ešte trošku aj doplním a otočím, že veľakrát sa mi stáva, že niektoré školy v Bratislave sú zase v dezolátnom stave a že keď vycestujem von, mimo Bratislavy, tak zase sú školy veľmi pekné, lebo môžu čerpať eurofondy a môžu tie školy nejakým spôsobom zvelediť, čo Bratislava nemôže. Preto sa veľmi teším, že Juraj Droba, župan Bratislavského samosprávneho kraja, teraz veľmi lobuje v Bruseli, aby naozaj eurofondy mohli byť využívané pre Bratislavský kraj a mohli sa aj školy v Bratislave, tie, ktoré to potrebujú, nejakým spôsobom naozaj zlepšiť. A vy ste cinkli na niečo, na takú tému, ktorá tak vypruje po celom Slovensku a zhodou okolností. Dnes som bol v škole a pozerali sme si školu a keď sme vstúpili na toalety, tak som povedal, že tam by som určite nechodil. A nie všetko je iba kvalita vzdelávania, nie všetko sú iba učebnice, nie všetko sú iba výsledky, pretože by sme mladých ľudí mali viesť aj k tým pocitovým, nejakým hodnotovým vlastnostiam a toto nám vytvára prostredie. Netvárme sa, ale keď vstúpite do príjemnej školy, ktorá bude vymalovaná, kde budete mať pekné toalety, kde na chodbe budete mať sedačky, kde si budete môcť cez prestávku normálne sadnúť, kde tam budete mať nejakú možno kuchynku v úvodzovkách, kde budete si môcť zohriať obed, lebo nechcete ísť do jedálne, kde budete môcť sa napiť alebo čokoľvek, tak to vám vytvára taký ten pocit dobre sa cítiaceho človeka a potom aj to vzdelávanie tak funguje, že budete ho vnímať o mnoho lepšie. Sme na konci roka, tak sa rozlúčme s tým, že deťom sa začínajú prázdniny a teraz dlho do škôl nepôjdu. Tie školy budú mať od detí pokoj, deti od školy pokoj. A veľmi veríme, že vo februári príde tá zmena. Čo začneme meniť ako prvé po 1. marci? A koľko máme minút, aby sme dotočili túto reláciu, že kde môžem začať, aby som začal rozprávať? Skúsme to v pár vetách.
Nepoviem tie systémové zmeny, ale poviem tie prvotné, ktoré by sme chceli spraviť, ktoré máme aj premyslené a začali sme ich diskutovať. Myslím si, že veľký problém je s asistentmi učiteľov, pretože deti, a my to pociťujeme, že deti neposúvame tak rýchlo, ako by sme ich chceli posúvať, hlavne z týchto oblastí, ktoré by to potrebovali a štát nefinancuje. Takže máme pripravený aj projekt, ktorý by sme odkomunikovali s Európskou úniou, s Bruselom, aby boli uvoľnené peniaze pre asistentov učiteľov. Druhá vec, ktorú by sme spravili, okamžite by sa vypísali výzvy na to, aby začali autori písať učebnice, aby v septembri 2021 sme mohli pristúpiť k otvorenému trhu učebníc a tam už by boli tieto učebnice, ktoré by tí autori, ktorí teraz nepíšu, lebo nemajú vôbec žiadnu motiváciu, vytvorili naozaj učebnice, ktoré budú alebo ktoré sú nejakou požiadavkou zo všetkých strán žiadané na Slovensku a na školách. A potom už by sme tak pristúpili k tomu, k tým systémovým zmenám. Nejako. Ste ma zaskočili, lebo tých opatrení, ktoré sú v oblasti školstva, ich tam máme tých priamých, tuším, že 148, k tomu je šport, k tomu je veda a výskum, a že chceli by sme to urobiť veľmi veľa. Ale toto by boli také tie prvotné. A ja si myslím, a to tak cítim vnútorne aj medzi ľuďmi, s ktorými sa stretávam, že 1. marca sa všetci nadýchneme a pocítime naozaj tú nádej, že sa niečo v školstve začne konečne meniť. A veľmi si to želám. Ďakujem veľmi. Pekné sviatky prajem.